Dnes sa opäť vraciame do FIFA 18, každopádne nie kvôli tomu, že tam ideme niečo pozerať a tak ďalej, ideme tam postaviť draft, ale nie v obyčajnom Ultimate Teame, ale vo World Cup móde. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Vítejte pri ďalšom videu, dneska sme opäť a posledný krát vo FIFA 18, ideme rovno do toho, ideme sa dostať do Ultimate Teamu, naposledy sme tu stávali draft vo FIFA 18 Ultimate Teame. Každopádne, ak neviete, tak kedysi sme počas World Cupu mali normálne, že World Cup mod, môžete tu vidieť 2018 FIFA World Cup Russia, prekliknem sa tam a hodí ma to vlastne do úplne osobitného Ultimate Teamu, kde máme napríklad módy ako online turnaj, SBCčky osobitné, online draft, single player draft, turnaj, mužstvo, obchod, peky a tak ďalej. Čiže my si ideme normálne postaviť drafty, 1-2 drafty postavíme a uvidíme, jak to tu vyzerá. No a my poďme teda do nášho prvého draftu, takže let's go. Som zvedavý, že čo tu všetko za karty uvidíme. Oni sa tu potom aj upgradeovali niektoré karty podľa toho, ako sa im darilo vo World Cupe, takže si trošku pripomenieme tú 2018. No a poďme sa na to pozrieť. Takže v rámci formácie asi zoberiem klasickú 4-4-2. Jo, to bude asi môj výber na tento tu prvý draft. Zoberieme 4-4-2. Poďme sa pozrieť, čo nás tu čaká za karty. Čiže v kapitánovi nemáme nič super. Zoberiem pravdepodobne Di Mariu, to bude asi môj výber. Inak linky tu neboli vlastne podľa lík, ale podľa ako keby oblasti. Napríklad Di Maria je z Južnej Ameriky, to je ako keby jeho liga a potom má, že Argentínu ako keby ako klub, dá sa povedať. Takže tie linky tu fungovali inak ako v obyčajných draftoch. No a dobre, zoberieme teda Di Mariu, poďme sa presunúť rovno na hrotového útočníka, kde nás čaká 92 Robert Lewandowski z Európy. A asi ho zoberiem, je to 92, toho neodmietneme, zoberieme ho a snad nám padne aj nejaká tá Južná Amerika, prípadne hroťak, niekto možno z Južnej Ameriky. No tuto to není úplne ideál, ale tak zoberiem Stuanyho len kvôli tomu, že je proste z Južnej Ameriky. A vlastne aj tento tu Prato je z Južnej Ameriky, aj to Argentínčan, takže to nám bude ešte trošku lepšie linkovať, dá nám to strong link. No a tým pádom poďme, tuto možno nejaká tá Európa by sa zišla na pravú stranu. OK, zoberieme buď Gutmundsona alebo Sisoka. Vezmem asi Sisoka, väčšia šanca, že nám padnú nejaký dobrý Francúzi. Takže zoberieme jeho a poďme rovno na stredných záložníkov. No tak poď jej. Let's go, je tu Deco, je tu Kroos. A teraz počkaj, neviem čo bude lepšie. Buď zoberieme o jeden rating nižší tohto tu Deka, ktorý ale bude, myslím, že linkovať s každým, alebo zoberieme Tonyho Kroosa, ktorý je o jeden rating vyšší. Asi zoberiem Deka z toho dôvodu, keby to náhodou potrebujeme nejako presunúť, že aj z Južnou Amerikou by mal linkovať, myslím. Čiže zoberiem radšej Deka, zoberieme túto ikonu a uvidíme, čo sa nám stane ďalej s draftom. Poďme na druhé EZ-ko. No, poďme. Je tu aj Tony Kroos, takže som to poriešil dobre. Tony Kroos nám padol hneď v ďalšom player picku, takže môžeme ho vziať. Je tu aj Ivan Rakitič vylepšený, on mal veľmi dobrý World Cup tiež spolu s Modričom, hlavne Modrič ťahal najviac. A dobre, zoberieme Tonyho Kroosa. Tým pádom môžeme urobiť presne toto, čo som pravil, že môžeme to prehodiť. Tam máme Európu, tuto máme Južnú Ameriku linkovanú pomocou Deka. No a my sa poďme pozrieť rovno do obrany. Ľavý obranca. Dobre, je tu Marcelo. Už som sa zlákol, že budeme možno donútení zobrať Albu alebo dačo, ale naľavo sa nám zíde Južná Amerika. A máme tu ešte pekne 89 rated Marcela, ktorého teda určite zoberieme. Ten nám tu bude ideálne linkovať, aj má najvyšší rating z toho výberu. A poďme teda rovno na opačnú stranu. Pravý obranca bude, toto je dosť o ničom výber. Každopádne zoberieme tohto tu Langa zo Švajčiarska a poďme sa pozrieť na stopy. Čiže stoper číslo 1, tiež dosť o ničom, zobereme Lindelofa z Európy, potom to snad nejako prehodíme, teraz by sa zišiel možno niekto z Južnej Ameriky. Tak ešte lepšie, je tu ikona 92 rated Bobby Moore, čiže opäť môžeme urobiť to isté, čo sme urobili s Dekom, prehodíme to, boom, chemistry zatiaľ podľa mňa veľmi fajn. No a tým pádom do brány, tu nám vlastne niekto z Európy by sa zišiel, katastrofálne ratingy, každopádne zobereme Dimitroviča, 74, nie je to náhodou ten Dimitrovič, ktorý je teraz plešatý a chytá v La Lige? Není to ten, alebo to je nejaký iný? Ale nie, myslím, že to je on ešte, keď mal vlasy proste. Asi, každopádne. A je tu aj Bunu, pozri sa na to, inak máme tu aj Bunuho, ktorý teraz prestúpil do Saudskej. Same set rated iba v tomto World Cup móde, halus celkom. Dobre, zoberieme teda túto 74 Dimitroviča a máme 87 rating a 95 chemistry. Vidíte, že tá chemistry tu fungovala trošku inak, trošku ťažšie sa to získavalo, napriek tomu, že tu máme celkom dobre polinkované, ale tréner nám potom riadne pomôže, si myslím, keď nám napríklad padne nejaký európsky tréner a tak ďalej, tak pridá plus 1 všetkým európskym hráčom. Čiže my sa poďme presunúť rovno na rezervy, kde uvidíme, čo nás čaká. Máme tu Viliena, máme tu Trippiera a máme tu 94 rated Neymara, tiež dostal nejaký ten 1-2 upgrady minimálne, čiže jo, toho neodmietime, dáme ho namiesto Di Mariu, asi nám to trošku uberie chemistry, ale proste 94 Neymara nemôžeš nezobrať. Jo, minus 1 chem, ok, tak to není ani tak zle. Dobre, tak môže byť, čiže poďme na to, let's go. Neviem, aké ratingy tu inak boli dobré, máme aktuálne 87 rating v tomto drafte, zobereme Guedesa, jo, 88, už sme sa posunuli trošku vyššie, poďme ďalej, no tak poď, Gomez, Felipe Luis, David Silva, zoberieme ho na to PZ-ko, síce nám to asi zase trošku uberie chemistry, ale je to vysoký rating, takže jeho vezmeme.
zoberieme a dáme ho sem minus 2 chem, ale myslím, že trénerom to zachránime. Ten tréner nám riadne pomôže. Tým by sa to podľa mňa malo nejako potom podariť spraviť. Pomeň nejakého hroťaka. Je tu Lionel Messi. No len neviem, čo s ním urobím, bro. Chcel som nejakého hroťaka tam namiesto toho Prata, či jak sa volá. A Messi je pravý krídelník. A to neviem, či tu nejako zlinkujeme. No aktuálne určite nie. No ako musíme ho zobrať, to tu není o čom. Musíme ho zobrať. Minus 5 chem, keď ho dám na Hrota. Neviem, čo s ním spravím reálne. Neviem. Takto tu chemisty podľa mňa neporiešime. Každopádne 90 rating s Messim v základe by to bol. No a poďme sa pozrieť, no tak poď nejaký hroťak alebo dačo. Máme tu Kimicha na peočku, toho asi vezmem. Je tu Heung-min Son, je tu Monreal, je tu Alexandro. Zoberieme Kimicha, ktorého vieme dať proste na peočko a pomôže nám to s ratingom, pochopiteľne. No a poďme na stridačku, poď nejaký hroťak vedľa Levu alebo dačo. João Mario, Martial, Vardy, Quintero, Ali. Ako asi vezmem najvyšší rating, jo, zoberieme najvyšší rating. Tam nebol moc nejaký super výber. A tu máme Williana, Lacazeta, Tysona, Defoe, Callejon. Ako asi vezmem Williana, ale vravím, to proste nám nepomôže. Lacazette by nám možno trošku pomohol na chemistry. Jo, každopádne, neviem, ja zoberiem asi Williana, proste ten rating. A tu chemistry podľa mňa vieme nejako spraviť. OK, tak nám to prída plus 3 na miesto Messiho. Not bad. OK, poďme sa pozrieť ďalej. Munier, Matuidi. Počkaj, čo bude teraz lepšie? Neviem, čo bude teraz lepšie, lebo Munier by nám pridal, myslím, že plus 2 chemistry, ak sa nemýlim, na tom PZ-ku. Matuidi by nám práve že ubral nejakú tú chemistry, ale je to vyšší rating. Ja reálne asi zoberiem Muniera. Dáme ho na PZ-ko plus 2 chemistry a skúsime to nejako takto spraviť. To je asi čo spravím. Poďme ďalej. 90 rated Christian Eriksen. Mohamed Salah je tu, ale ten má veľmi problémové linky, keďže je z Afriky a tam veľa tých úplne super hráčov není. Takže zoberieme Eriksena. Len toho by sme tu asi nedostali, ubral by nám chemistry. OK. Jo, tá chemistry, hovorím, je to taká zaujímavejšia oproti obyčajnému Ultimate týmu. V tomto výbere vezmem, čo ja viem, napríklad Jagielku, jo, plus 1 chemistry, rovnaký rating, tak ho tam hodíme. Posledné výbery, poďme sa pozrieť, tuto už nebude nikto úplne super, zoberieme Augustinsona a nejaký brankár vyšší rating možno? OK, bude tu aspoň tento tu hit, ktorý je trošku lepší, takže ako vezmem ho, dáme ho do brány a tým pádom máme 88 rating a 90 chemistry. Skúsime tu poprehadzovať ešte hráčov. Myslím, že tuto asi ešte fungovala tá lavička, keď sa to zoradil od najvyššieho po najnižšie, takže ja to poprehadzujem. A môžete vidieť, že máme teda 89 rating z 90 chemistry. No a teraz je otázka, či to dokážeme s trénerom zachrániť. Myslím si, že nie. Dá nám to 94, 94, 97, 97, 94. Čiže zoberieme tohto tu trénera z Európy. Máme 97 chemistry, ale myslím, že napríklad s Willianom na miesto Messiho to dostaneme. Takže máme aktuálne 186. Myslím, že z toho vieme zbúchať 189, minimálne 188. Keď spravíme napríklad toto, že dáme sem Williana na Hrota, tak máme 100 chemistry, ale môžete vidieť, že rating nám bohužiaľ dropol na 88. Takže takto zo 100 chemistry vieme spraviť maximálne 188. Takže tuto nota chemistry je trošku problémová, tak toto vieme spraviť. Bohužiaľ Messiho tam myslím, že neviem nejako zakomponovať, aby to linkovalo na 100 chem, takže toto je asi to najlepšie, čo vieme s týmto draftom spraviť. Nuž, poďme postaviť ešte jeden. No a v tomto druhom drafte, čo nás čaká za formácie? Poďme sa na to pozrieť. V rámci formácií si zoberieme asi klasickú 4-3-3. Jo, je tu aj obranná verzia. Rozmýšľam, čo bude lepšie. Ja ako asi vezmem obyčajnú 4-3-3. To je asi čo vezmem. Táto má Elučka, Pučka, tam bude asi trošku problém s chem. Takže ja zoberiem 4-3-3. Zoberieme proste klasickú 4-3-3 a začneme Thierrym Henrym. Ikona, Francúz, to nám môže dosť výrazne pomôcť. Takže to je parádny začiatok. Poďme sa pozrieť rovno na pravého krídelníka. Nejaký Messi, je tu Lionel Messi. Let's go. Zatiaľ draft ide podľa predstav. Paráda. Takže Leo Messi na PKčko. LKčko Neymar, akože nesťažoval by som sa, keby tu bol ten Neymarito, ale túto Neymar bohužiaľ nebude. Zoberieme najvyšší rating, OK, tohto Nianga. No a my sa poďme presunúť do zálohy, kde uvidíme 88, 90 Pogbu tu máme, OK, vysoký rating. Zoberieme pola Pogbu určite. To nám potom dá strong link vlastne s tým Thierrym Henrym, takže to je fajn do tej zálohy. Máme tu znovu Deka a znovu Tonyho Krosa tento raz. Zoberiem Deka, lebo môžeme zase spraviť toto. Tak toto svičneme, Messi bude na full chem, automaticky môžeme ho nechať v základe na rozdiel od minulého draftu. Pogba bude linkovať, Deko tam linkuje samozrejme, takže to je fajn. Poďme na posledného záložníka, kde máme opäť Tonyho Krosa. Toto je riadny halus. Toto je akože riadna halusnosť s tým Tony Krosom, že mali sme aj predtým Deka, nezobral som Krosa a teraz hneď na to zase Kros, ty vole. A je tu aj Andres Iniesta ešte, keď hral v top 5 ligách v Barcelone a tak ďalej, ešte mal vysoký rating. Takže dobre, tu dobreme Tonyho Krosa, tak toto zatiaľ nejako spravíme. Potrebujeme ľavé krídlo, ideálne nejaké európske, čo neviem, kto bol taký dobrý na ľavom krídle z Európy. Každopádne poďme na ľavého obrancu, kde máme opäť Marcela. Dobre, tuto zoberieme pravdepodobne Marcela. Jo, lebo tamto by som musel inak brať potom 82, čo by nebol ideál, alebo 81. Takže ja risknem Marcela, aj keď v rámci chemistry to
asi není dobrý nápad, ale skúsim to risknúť. Poďme na pravého obrancu, kde máme Trippiera alebo Sidibeho. Trippier je PKOčko, takže nebude úplne najlepšie linkovať, ale Sidibe je POčko. Ja zobrám asi Sidibeho, túto tu chemistry zoberieme na istotu. Poďme na stopera, no tak. Zoberieme 83 Kiera, to bude asi naša najlepšia možnosť v tomto výbere. Druhý stoper, poďme sa pozrieť na to. Tu, čo zoberiem túto? Asi Tiaga Silvu? Jo, zoberieme ten strong link, lomeno perfect link, zoberieme Tiaga Silvu 87. Jo, kompletne nám dá horšiu chem, takže zoberieme jeho, ešte aj David Luiz je tu. Zoberieme každopádne Tiaga Silvu a dobraný buď nejaký Brazílčan alebo niekto z Európy. Manuel Neuer 91 vôbec není zlá možnosť samozrejme. Asi najlepší možno bránker v tomto móde, možno Jašen tu bol ešte vyšší rating. Každopádne OK, zoberieme Neuera. No a tým pádom máme 90 rating, ale 85 chemistry. Takže máme čo robiť ešte v rámci chemistry. Buď proste potrebujeme nejakú tú Európu sem dostať, LKčko potrebujeme nejaké európske ideálne a uvidíme, čo z toho vznikne. Čiže poďme opäť na rezervy a uvidíme, aké karty nám tu ešte popadajú. Máme tu Davida Silvu 87. Ďalej, čo také zoberieme, tak bude napríklad Inui 86 rating, prípadne Asensio. Asi vezmem Asensia. Jo, zoberiem Asensia na istotu, nech tam máme tú chemistry vybavenú. Tým pádom plus 6 chemistry. No a hovorím, aby sme dostali 100 chem, tak buď potrebujeme nejakého európskeho trénera alebo niečo na ten spôsob, alebo potrebujeme proste týchto dvoch vymeniť za nejakých európskych hráčov a tým pádom budeme mať určite 100 chemistry. Čiže začneme tým, že zoberieme Guerreira, ten nám môže potom teoreticky pomôcť, ak nám ešte padne nejaký dobrý stoper z Európy, tak to vieme potom celé vymeniť. Poďme sa pozrieť ďalej. Tuto zoberieme 78 Tadiča, iba taký rating mal vtedy, hej, zaujímavé. Poďme na posledného hráča na rezervách a bude to 78 Gaitán. No a poďme na striedačku, let's go. Náhradníci je tu Hulk, kámo, alebo Hulk, neviem ako by sa to malo čítať. Každopádne on bol absolútny borec, hrozne OP karty mal kedysi dávnejšie vo FIFA 16, 17 a tak ďalej. Čiže máme tu jeho, ale zoberieme Iska. Určite zoberieme Iska, lebo je to 89, on mal vtedy dobrý rok, dobrú sezónu. Dostal nejaké upgrady očividne, mal celkom formu. Takže dáme ho sem, to nám pomôže riadne na rating. No a poďme, no tak let's go EA. Je tu opäť Neymar. Oh, shit. No tak ako vezme, musíme ho zobrať, určite, ale toho tam podľa mňa nedostaneme na chemistry. Minus 6 chem nám to uberie. To sa obávam, že nespravíme. Jedine, keby nám padol nejaký stredný záložník z Brazílie, tak možno by sa tam dalo dačo vymyslieť. No a tým pádom, čo spravíme, tak je, že zoberieme túto asi Pereza. Poďme sa pozrieť ďalej, no tak, čo nám tu padne. Máme tu Badelj, neviem, ako sa číta. Každopádne, počkaj, napadla mi jedna vec. Čo keby spravím toto a čo keby spravím toto? OK, 90 chemistry. Každopádne myslím si, že v rámci ratingu stále bude výhodnejšie spraviť toto a aj v rámci chemistry. OK. Poďme sa pozrieť na posledné player picky, kde máme opäť toho Trippiera, ktorého sme odmietli, ale je tu aj Laporte. A tým pádom vieme switchnúť na Európu. No počkaj, takto. Keby nám padol európsky tréner, tak koľko nám to pridá chemistry? Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, ak dobre počítam. Jo, takže ja bohužiaľ, alebo nie, vieš čo? Ja zoberiem Trippiera. Risknem to. A čo keby spravíme toto? Čo keby spravíme toto tu, brácho? 92 chemistry. OK, ale s európskym trénerom myslím si, že toto by asi mohlo dať tých 100. Toto myslím, že áno. Myslím, že hej. Dobre, poďme sa pozrieť na to. Ešte túto posledný pík. Zoberieme pravdepodobne tohto tu Rocha. Kvôli ratingu. Dobraný, už nám je to v podstate jedno. OK, tak není nám to jedno. Kurto a mal očividne 92 rating, čo je celkom šialené. Ty vole, rating jak Neuer. OK, tak ako asi ho tam hodíme ešte pro kvôli tomu ratingu. No a tým pádom ja tam akože skúsim hodiť naspäť túto tú brazilskú dvojicu a uvidíme, či náhodou s tým nedokážeme niečo spraviť ešte s trénerom, ale myslím si, že nie. Poďme sa pozrieť. Dobre, takže v rámci chemistry toto nám dá 93, toto nám dá 99. OK, takže vieme to dostať na 99. OK, v poriadku. Dobre, no. Takže 100 chemistry dáme na 100%. Takto nám to aktuálne vychádza na 188, čo není zlé. A to som ešte nepoprehadzoval úplne ratingy, takže ja to idem poprehadzovať. Môžeme vidieť, že má to stále 89 rating týmto spôsobom. Čiže čo keby spravím to, čo nám vlastne garantuje tých 100 chemistry. Čiže vlastne spravili sme to nejako takto, že Sidibeho som hodil. Vlastne počkaj, nie, dostal som nápad. Takto to vieme dostať na 100 chemistry. Vieme to dostať tým pádom na 189 a nemusíme tu nič špekulovať. Napadol mi ešte tento tu nápad, že čo keby proste spravíme toto, Sidibeho dáme sem a takto sem dáme Guerreira, ale to nám vlastne tiež dá 100 chemistry a rating rovnaký, takže to nám vôbec nejako nepomôže. Čiže takto je proste to najlepšie, čo vieme s tým spraviť. 189 rating, celkom v pohodičke draftík, tento druhý je podľa mňa lepší ako ten, čo sme mali predtým. No a to bude všetko k dnešnému videu. Určite sem šupni like, daj sem odber, zapni skvacej pre viac podobného kontentu a aby si neprišiel ani o ďalší draft, na budúce ideme do FIFA 19. A chod si zatiaľ pozrieť toto tu video, ktoré ti práve YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.